Bojím sa, že moje dieťa sa hanbí niečo povedať alebo vypýtať si to. Napríklad sa bojí ísť cikať a tajne sa schová a pociká sa. Čo s tým? Ahojte, moje meno je Lucia, som pani učiteľka zo škôlky Little Big a dnes odpoviem na otázky, ktoré rodičia položili. Ako riešite situácie, keď si deti navzájom berú hračky alebo sa medzi sebou pomelú? Takéto situácie sa dejú veľmi často a snažíme sa k nim pristupovať veľmi jedinečne a najdôležitejšie je, aby sme zistili, že čo je za tým, že sa také niečo udialo, takže s každým dieťaťom osobitne vydiskutujeme, že prečo sa to stalo, ako sa to udialo a spoločne sa snažíme vždycky nájsť nejaké riešenie, aby na obidvoch stranách bolo porozumenie. Bojím sa, že moje dieťa sa hanbí niečo povedať alebo vypýtať si to. Napríklad sa bojí ísť cikať a tajne sa schová a pociká sa. Čo s tým? Toto skôr súvisí s tým, že dieťa potrebuje cítiť dôveru voči učiteľke a voči novému prostrediu. Takže je to situácia, ktorú riešime postupne a snažíme sa vybudovať si bezpečný a dôverný vzťah s pani učiteľkou a zároveň aj doma. Moje dieťa vraj nechce jesť obed v škôlke. Doma pritom zje všetko. Ako to riešite, keď deti nechcú jesť? Nútite ich dojedať? Deti určite nenútime dojedať. Chceme, aby jedenie a ochutnávanie nových chutí a vôní bolo pre nich zážitok. Takže ak dieťa nechce, tak rešpektujeme to, že nie je hladné alebo už si neprosí, ale zároveň sa ich snažíme motivovať tak, že môžu ešte zjesť pár lyžičiek navyše, či už v počte napríklad ich rokov, alebo že môžu zjesť za maminu, za tatina, za kamarátov, ale určite ich do ničoho nenútime, chceme, aby si ten proces jedenia užívali. Ako podporiť dieťa, aby sa samostatne obliekalo? Dôležité je, aby deti, keď sa obliekali, necítili, že to musia robiť, že je to ich povinnosť, ale skôr, aby si to užívali. Takže nevytvárať niečo zvonku, ale skôr podporiť ich vnútornú motiváciu, že chcú sa obliecť sami a aby si to užili. Takže môže to byť kľudne aj vo forme nejakej hry. Ako by ste mi odporúčili naučiť dieťa upratať si po sebe hračky? Máte nejaké taktiky na túto situáciu, ktoré využívate u vás v škôlke? V škôlke častokrát využívame rôzne upratovacie pesničky, básničky, ale najdôležitejšie je, aby sa všetky deti zapojili. To znamená, že keď to chcete podporiť doma, tak ideálne je, keď sa pripojíte k dieťaťu a spoločne hračky upracete. Ako motivovať dieťa k papaniu? Ako to robíte v škôlke? Dieťa si proces jedenia musí užívať, takže deti motivujeme skôr takým spôsobom, že ho dáme to jedlo ochutnať, ovoňať a chceme, aby si to užilo, takže sa zahráme nejakú hru. Ako môžem ja doma pomôcť, aby sa dieťa ľahšie zapájalo do spoločných aktivít v triede? Viete mi poradiť? Deti sa častokrát nechcú zapojiť do spoločnej aktivity v triede, pretože sa hanbia. Môžete to doma podporiť takým spôsobom, že ho začnete zapájať do spoločných aktivít každodenného života. To znamená, že bude taktiež v nejakej väčšej skupine a jeho hlas, jeho rozhodovanie v týchto situáciách bude dôležitý a bude počutý. Tak takýmto spôsobom to môžete urobiť doma a ono potom postupne začne byť odvážnejšie a bude chcieť v rôznych situáciách aj v škôlke, medzi deťmi byť ich súčasťou. Moje dieťa má ráno problém s odovzdaním. Nechce ma pustiť, drží sa ma a plače. Ako s tým pracujete v škôlke a ako mu môžem pomôcť ja? Takéto situácie sú bežné a dejú sa v škôlke veľmi často.
Je to prirodzená reakcia dieťaťa na to, že niekto k tomu je veľmi blízky a k tomu vytvára bezpečie, od neho chce na nejakú dobu odísť. Takže dieťa potrebuje len cítiť to, že prídete a potrebuje mať to spojenie s vami. Čiže predtým, ako odídete, si skúste s nimi tvoriť nejaký rituál. Či už je to pozdrav, alebo môžete mu dať nejaký talizmán, alebo nakresliť niečo na ručku. To veľakrát pomáha, aby ono v tom poslednom momente toho odlúčenia malo nejaký pocit bezpečia, že ste tam stále pre ňoho. A kedykoľvek cez deň, keď si to všimne, alebo to bude mať v ručke, tak má to spojenie stále s vami. Dieťa mi doma hovorí, že je po obede unavené a rado si pospí, no v škôlke nechce spať. Ako k tomu pristupujete, keď deti nechcú po obede spať? Deti v škôlke spať nemusia. Záleží to aj od toho, či je to dieťa, ktoré teraz nastúpilo do škôlky alebo už dlhšie chodí do škôlky. Keď len teraz nastúpilo do škôlky, tak si musí vytvoriť to, že bude tomu priestoru a tej novej triede dôverovať, že mu tam bude dobre. Nikto nezaspí v novom priestore hneď, čiže keď časom sa to dieťa naučí si tam pospať, alebo nebude chcieť vôbec spať a bude len oddychovať na postielke. Niekedy mi dieťa povie, že sa s ním nikto nechce hrať. Sledujete takéto situácie a ako s nimi pracujete? Samozrejme, tieto situácie sledujeme a riešime ich veľmi individuálne. Ak sa s dieťaťom nechce niekto hrať, alebo väčšia skupina detí sa s ním nechce hrať, znamená to, že to dieťa potrebuje ešte väčšie spojenie a potrebuje ešte väčšiu dôveru. Takže dieťa sa snažíme motivovať, zahráme sa s ním neskôr my ako pani učiteľky, potom ho postupne začneme zapájať ku maličkým skupinám alebo ku jednotlivcom, ktorí majú podobné záujmy a takto postupne si nájde svojich kamarátov. Ďakujeme. Toto boli otázky od rodičov našich škôlkarov. Ak aj vy máte nejakú otázku, ktorá by vás zaujímala a vedeli by sme vám ju zodpovedať, pokojne sa pýtajte, link nájdete dole pod týmto videom.